neuveríte, ale už nám to točí. A je to aj Dodisman. No, Ideme tady. no, čau. Mákame. Čau. Nebuď taký smutný. Vítaj. Čau, kamera. Musím vám niečo povedať. No. Nie je to dobrá správa, ale viete, zmizol sneh. Krásne. Čaute, borci. Nazdar. Mám také fokoty? Čo? No, to by bolo. Urobiť. Bežíme, bežíme. Toto. Number 5. Ja sa pozriem tie kamery aspoň, no. Čau. Kamera. Čau. Jak už ste tam? Aj Dobrý. Ty si magnet na to. Niekedy tak dofakuje, že to prečo tlmočí, však ja to rozumiem. Oni nerozumejú, aha. Ale dobre, chvála Ježišovi, aleluja. Pozdravujem všetkých, čaute. Ahoj. Zasa má švácol lyžami. On má stále šváca lyžami. To je on. Nášho srdca lampión. Snaží si na treci. Dobrý. Tak máme ešte krásnu oblohu hen tam. Pozri sa, ako to tam je nádherné tam vzadu. To je... Krása. Hej, Pozri sa tam. dali sme to. Famózne. Čaute všetci, radujte sa, chválte Pána, aleluja.